s víťazom spokojnosť. Chceli sme dať ten 40, sa nám to nepodarilo. Ale s tým, že prvý zápas je vždy najťažší. To už je jedno, proti akému superovi hráte a naša liga je liga, má zase svoje zákonitosti. A v podstate s víťazstvom som spokojný, akurát ma mrzia tie zahodené šance, ktoré sme mali dnes možno 10. Takže vieme, že na čom ešte ďalej máme pracovať. Hovoril som dievčatám, že musia ísť na 100% proti každému superovi a naložiť mu, keď sa bude dať, koľko sa do neho vmestí. To sa nám, myslím, nám podarilo, ale hovorím, že dal som šancu celému družstvu. Príjemne ma prekvapila naša nová hráčka Nataša Viňuková, ukázala ten jej potenciál. Škoda, že sa nám zranila na poslednom tréningu Julka Bachirievová, ktorá nehrala. Dnes musela suplovať Bačíková, ktorá na tej strednej spojke nie je až tak doma. A v tom druhom polčase sme si povedali, čo chceme hrať. Zlepšili sme obranu, potom sa zlepšil rýchly protiútok. A ja si myslím, že škoda, že niektoré strely z diaľky, napríklad Luka Snopová mala smolu, že dala 3 alebo 4 tyčky, takže ja si myslím, že z hľadiska toho som bol spokojný.